Srdečne pozdravujem z Moskvy, priatelia. Tu na Červenom námestí som pred rokmi natočil video, kde hovorím, že Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé. Nič sa na to nezmení. Rusko je stále krásne, stále múdre, stále vyspelé. Prosím, prestaňme s tou nenávisťou proti Rusku. Prišiel som do Moskvy ako priateľ Ruska, pretože sa nemôžem viac pozerať na to, ako rastie rusofóbia na západe. Ruský národ nás oslobodil od fašizmu a neuveriteľne sa za nás obetoval. A ja som sa prišiel poďakovať. Pripomenieme si historickú pravdu, ktorá znie: fašizmus a vojna prichádzajú zo západu, sloboda a mier prichádza z východu. A ja sa chcem ospravedlniť ruskému národu za všetky tie vojnové, nenávistné a doslova fašistické rezolúcie, ktoré prijímajú v Európskom parlamente proti Rusku. My sme Slovania a nikdy nás neprinútia nenávidieť ruský národ. Odmietame posielať zbrane na Ukrajinu, odmietame sankcie proti Rusku, odmietame eskaláciu konfliktu. Nechceme, aby naše deti umierali v jadrovej vojne. Slováci chcú mier. Rusov považujeme za priateľský národ a nikdy to nebude inak. S Ruskom musíme viesť dialóg a zastaviť návrat fašizmu na západe. Taká je naša historická misia. Pabieda bude za nami. Zvíťazíme. Venceremos.